roku 270 na území dnešného Turecka narodil sa malý Mikuláš do jedného mestečka. To mesto sa volalo Patara a v ten deň všade znela citara. Bola to rodina bohatá, zbožná, dobrosrdečná, neveru barzáka. Kriepči ovoce chudobným dom dávali, nikdy nikoho z predomu dom neodohnali. Mikuláš pokračoval v ich šlapajách, nepremáni bohatstvo niekde na Bahamách. Keď sa dopočul o trápení troch dievčat, ktoré sa kvôli chudobe nemohli stať, nezaváhal veru ani minútku a štedrým darom ich vymanil zo smutku. Radosti a ja sa tu nebolo konca kraja, ženíci sa pre nevesty našli hneď traja. A nedlho, keď Mikuláša vyrodičia zomreli, napadlo mu, že odíde a získaný majetok rozdeli. Odišiel do Míry, kde bol jeho strýko biskupom a vtedy ešte netušil, že sa stane jeho nástupcom. Pre Mikulášovu dobrotu a múdrosť si ho ľudia obľúbili a za nového biskupa si ho aj zvolili. Toto je príbeh svätého Mikuláša, nášho patrona, tak nám prosím všetkým pomáhaj, aby láskavosť a dobrota v nás vždy vládla.